Tak ahoj, vítajte na kanáli For World and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na príklepovú vrtačku od firmy Grafit. Takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme ju. V predchádzajúcich recenziách zo série Nárade Grafit ste mohli vidieť už rôzne nárade, ktoré nájdete hore v karte. No a dnes sa pozrieme na príklepovú vrtačku Grafit s modelovým označením 58G027, ktorá používa výkonný brushless motor. Je tu trojročná záruka, má to SDS plus kľúčovadlo, nejaké osvetlenie. Pozrieme sa aj na parametre. Je tu 1420 otáčok za minútu, 4500 úderov za minútu o sile 2,2 Joule. Môže sa vrtať maximálny priemer do betónu alebo tehly 22 mm, 13 mm do ocele. Takže poďme na to, odbalíme si ju a vyskúšame. V balení nájdeme samotnú príklepovú vrtačku. Je tu manuál a záručný list. No a ďalej v balení nájdeme rukoveď a hĺbkový doraz. Ergonomia stroja je na vynikajúcej úrovni, vrtačka sa pri práci drží veľmi dobre, nájdeme tu pogumované prvky na madle a taktiež na úderovom mechanizme. Čo si myslím, že je škoda, je, že je vrtačka kompletne vyrobená z plastu, hlavne vrátane príklepového a úderového mechanizmu, ktorý by bolo určite lepšie, ak by bol kovový, pretože vrtačka by určite lepšie odvádzala teplo. Nájdeme tu upínanie, ktoré je SDS. Je tu beznástrojový systém polohovania madla na pravú alebo ľavú stranu. Máme tu tlačítko, kde si navolíme režim a funkcie. Používa moderný brushless motor. Máme tu tlačítko zapnutia, pravý a ľavý chod, stredná poloha, možnosť zablokovania tlačítka. Taktiež je tu LED pracovné osvetlenie, ktoré má oneskorené vypnutie po dobu 7 sekúnd. Upínanie je pre nástroje SDS plus a polohovanie sekáča je veľmi dobré, takže sekáč si nastavíte do požadovanej polohy, následne prepnete na režim sekania a sekáč je zablokovaný. Ak potrebujete znova zmeniť polohu sekáča, otočíte, znova zablokujete a sekáč drží v určitej polohe. Taktiež je tu režim vrtania s príklepom a režim vrtania bez príklepu. Hmotnosť 2 Ah batériou a vrtákom do 10 mm je 2686 gramov. So 4 Ah batériou je to 2930 gramov. A so 6 Ah batériou je to 3202 gramov. Vrtačku si odskúšame na rôznych materiáloch, čiže betón, tehla, nejaké vrtanie do dreva. Porovnáme si výkon na 2, 4 a aj 6 batérií na rôznych vrtákoch, hlavne pri vrtaní do betónu. Použijem vrtáky od Hilti, ktoré sú štvorbrité.
Ďalej pokračujem dvojbritým vrtákom od Makity. No a teraz vyskúšame porovnať dva typy vrtákov s 2 britmi a so 4 britmi. Taktiež ten dvojbritý bude mať výhodu, pretože je kratší. No a vyskúšame to na tejto tehle. Ďalej si dáme dvojbritý vrták o priemere 18 mm. Pokračujeme špicákom.
Sekáč, ktorého šírka je 40 mm. A špirálový vrták 16x200 mm. Na upnutie bežných vrtákov použijem prechodové skľučovadlo, ktoré nie je súčasťou balenia. Príklepová vrtačka je určite skvelým doplnkom pre tých, ktorí chodia na montáže a potrebujú za deň vyvrtať desiatky otvorov. Myslím, že táto vrtačka je na to vhodná. Nemá problém vrtať otvory o hĺbke aj 30 cm, ak sa použijú kvalitné vrtáky so štvorbritým hrotom. Ide to ako do masla. Mohli ste vidieť vrtanie do tehly, aj betónu ide veľmi dobre. To sekanie je už na tom o niečo slabšie, pretože úderová sila 2,2 Joule je
myslím, že trošku hraničná na sekanie nejakého tvrdého betónu, určite ale na sekanie nejakého porobetónu a tehly. S tým vrtačka nemá absolútne žiadny problém. No a čo sa týka vrtania do dreva, myslím, že málo z vás využije takúto možnosť na príklapovej vrtačke. Myslím, že je to nezmysel používať to a vrtačka je primárne určená na vrtanie otvorov alebo občas nejaké sekanie. Tá vrtačka sa vlastne svojím výkonom nemá za čo hanbiť, je to podarený stroj, avšak je tu niečo, čo by som jej vypichol. Telo úderového mechanizmu je vyrobené z plastu a vrtačka sa samozrejme pri dlhšej práci zahrieva a je to jediné mínus, ktoré jej dávam. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!